Vojenské a štátne ceremónie vymenili za publikum tvorené školákmi a nadšencami živej hudby. Reč je o vojenskej hudbe Banská Bystrica, ktorej členovia zavítali v pondelok do obeda na námestie Slovenského národného povstania. Domácim sa predstavili spoločne s detskou dychovou hudbou Hradišťanka v rámci unikátneho koncertu. Vojaci začali robiť takýmto systémom výchovné koncerty, aby prilákali deti k hudbe a aby ich prilákali aj medzi seba ako vojakov a hlavne teda hudobníkov, profesionálov, pretože dnes je veľmi malý záujem u detí, čo sa týka hrania na dýchové nástroje. Z pódia sa ozývali najmä dýchové nástroje, no profesionáli si pripravili aj piesne s klarinetom, basgitarou či fujarou. Dnes sme postavili repertoár vlastne na filmovej hudbe, na hudbe z rozprávok, aby aj tí mladí videli, že dychovka nie je ako kedysi pre babičky a dedučkov, ale že tá dychová hudba je aj pre mladých zahrať a mladí si môžu zahrať aj takú hudbu, ktorá ich baví, nie len takúto klasickú dychovku. V ich predvedení odzneli melódie z filmov ako Sedem statočných, Piráti z Karibiku či rozprávky Ľadové kráľovstvo. Možno nie je úplne známe, že detská dychová hudba z Hradišťa vychovala už viacerých členov vojenskej hudby. Aj v súčasnosti má umelecký súbor mnoho nadaných hudobníkov či dokonca mažoretiek. Hrávam na klarinet a s Hradišťankou hrávam 4-5 rokov. A hrávam v nej rada, je to fajn, chodíme na rôzne akcie, je to veľmi dobrá skúsenosť, aj ma to hudobne posúva. Máme tam úplne také najmenšie, čo chodia tak prvý ročník alebo ešte aj do školky a tie iba s pomponmi tancujú. A potom my najstaršie máme okolo 20 rokov aj. Na mažoretky chodím už vyše 10 rokov. Je to záľuba hlavne kvôli tomu, že je to iné, človek to nevidí každý deň a hlavne aj to, že sme veľmi dobrá skupina. Záver patril spoločnému vystúpeniu oboch hudobných súborov. Kultúrny zážitok doklepli mažoretky s choreografiou na čardáš.